Každý rok dávame na pretekoch Choral Junior do Tomboly ako hlavnú cenu bicykel. Tento rok sme sa rozhodli zveriť výber bicykla odborníkovi. Ideme za dvojnásobným majstrom sveta v cyklokrose Ondrejom Glajzom. Dobrý deň. Dobrý deň. Tento bicykel je od srbského výrobcu Capriolo. Je osadený náhradnými dielmi Shimano, má mechanické kotúčové brzdy, vpredu trojprevodník, vzadu 7 kolečko, takže rám je hliníkový, takže cena a kvalita je na veľmi dobrej úrovni. Tak čo, páči sa vám? Vidíme sa vo Svite 9. augusta 2026 pri Kolibe. Tešíme sa na vás.